Vidíte všetci? Áno. Dobre. Zdravím vás, dámy. Vítajte vo svojom nakupovacom týždni. Máme pre vás fantastickú tému. Veľmi sa potešia, možno tak Ema ani nie ako kategória veková, ale naše mamičky, lebo pripravili sme si pre vás tému, ktorá bola glorifikovaná pre módu a úplne takou esenciou módnou. Ja to už ani nevydržím a musíme vám to povedať, takže vašou tohto týždňovou témou bude oblieť sa ako... Talianská diva. Takže Bella Italia, poďme do toho. Nebojte sa, buďte odvážne, sebavedomé. A všetko, čo musíte splniť, vám povie Ema. No, ja si myslím, že sa určite môžete inšpirovať aj nejakými známymi osobnosťami, ktorých outfity sa nesú v tomto štýle. Napríklad moja obľúbená Monika Bellucci. Taktiež sme otvorení rôznym tmavým farebným kombináciám ako burgundy, krvavo-červená, temná, čierna alebo napríklad úplne jemnúčka biela. Taktiež sú vítané korzety, podľa mňa aj hlboký výstrih, vypasovaný pás a naozaj buďte sensuálne zmyselné bohyne. Presne tak, a k tomu všetkému ešte veľké sukne, veľké šaty, veľké vzory, výšivky, kvety, veľa aplikácií, výrazné šperky, zlaté šperky. Talianky nenosia žiadne kovové alebo proste strieborné a iné, proste zlato tam musí byť. Klobúky, baretky, rôzne ozdoby na hlavu, veľké náušnice, červené pery, to asi musí byť ako základ. Veľmi kvalitné a zaujímavé kabelky, super obuv, lebo to je presne to synonymum. Talianská moda, talianské topánky, talianské kabelky. Proste vyhrajte sa s tým, doprajte nám i sebe, buďte veľkolepé, výrazné a ja už sa teším, proste toto bude fantastický týždeň, užite si ho. Tak no, presne čo také, čo som nechcela. Ale dá sa tam nájsť. Mne to třeba sedlo, mne to sedlo a teším sa. A co ty teda, když nemáš ráda lodičky, topánky? Moc, akože na tento štýl to nevidím, mám nejakú predstavu, možno do nejakého takého iného štýlu, ale teším sa. Celkom aj sa mi pozdáva táto téma, takže. Tak ja si predstavujú nejakou sebevedomou ženu, ktorá proste, když jde po ulici, tak sa po ní snad všichni otáčejí. Myslím si, že všichni hned spozorní. Treba výrazniť všetko vlastne áno, také ženské áno. Na nás. Vysoké že... podpatky. Taký luxusný štýl by som povedala. Štýl. Mm-hmm. Je také rôznorodé, že každá bude mať túto tému fakt, že na iný štýl podanú. Mm-hmm. Takže som zvedavá. Držte palce, babi.